Blíži sa koniec októbra a s ním aj dušičky. V Trnave budú cintoríny otvorené medzi 7. a 22. hodinou. Mesto dočasne upraví hromadnú dopravu. Posilnili sme spoje a od 1. do 3. novembra bude premávať mimoriadna linka číslo 25 a číslo 26 a takisto aj klasická linka 2. Najvyššiu návštevnosť podľa hovorkyne mesta očakávajú tradične cez víkend. Plné budú nielen parkoviská, ale aj cesty v celej Trnave. Všetkých účastníkov cestnej premávky nielen v okolí cintorínov prosíme o zvýšenú opatrnosť a rešpektovanie dopravného značenia. Pre zamestnancov cintorínov sa blíži najrušnejšie obdobie. Vrcholí kamenárska aj kvetinárska sezóna. Pracovníčka pohrebných služieb hovorí, že na hroboch sa najčastejšie objavujú chryzantémy a aranžmány. Stále tomu kráľuje taká tá črepníková chryzantéma, ktorá je v tomto období top. A potom sú to aranžmány, ako som spomínala, buď z tej čerstvej čečiny, ale ešte stále veľa ľudí stavia na ten aranžmán umelý. Pamiatka zosnulých sa odvíja od Sviatku všetkých svätých, ktorý je o deň skôr. Dávni predkovia si ho pripomínali na jar. On sa spočiatku slávil v mesiaci máj, ale až potom neskorší pápež Gregor ho vlastne posunul na ten sviatok v začiatku novembra, ako ho slávime v podstate aj my dodnes. Na dušičky spomína na zosnulých celý kresťanský svet. Podľa etnologičky má každá kultúra jedinečný prístup. Napríklad Mexičania majú na cintorínoch hostiny. Oni vlastne celú noc na tých hroboch hodujú, jedia sa sladké torty, koláče, všetko je to v tváre lepky alebo kostier a kosti. Katarína Nádaska dodáva, že unikátne zvyky boli aj na Slovensku. Ľudia verili, že na dušičky prichádzajú na zem zosnulí a preto im pripravovali tzv. Dušičkový tanier s kúskom chleba. Jakub Krajňák, Mestská televízia Trnava.